Pri mikrofóne Martin Kubovič z družstva 1. FBC Florbal Trenčín. Martin, dnes si odohral prvý zápas po prestupe v novom drese. Ako by si ho zhodnotil? Tak fajn, veľmi nám pomohol ten turnaj prípravný, čiže už to ani neberiem, že prvý zápas, lebo akože veľmi nám to pomohlo. My sme sa tam nejako zohrali už, čiže máme za sebou už viacero tréningov, kde sme hrali takto v týchto formáciách a veľmi dobre sa mi hralo, či už s Mišom, alebo s Kvasom, v podstate aj vzadu, s Norom, s Kubom. Takže fajn, akože dobrý zápas podľa mňa. Trošku ešte si musíme nejaké detaily doladiť, ale bude to lepšie a lepšie snať. Ďakujem. Pri mikrofóne Dušan Sokolík, tréner družstva Eška Victory Stars. Tréner, dnes asi celkom nespokojno s výsledkom. Tak, s výsledkom nám chýbali 4-5 hráči základnej zostavy, takže pohoda. Mladí získali nové skúsenosti. Ideme ďalej, super bol lepší. Čo možno pre mladých hráčov ako poučenie z tohto družstva do ďalších zápasov? Zlepšiť sa v súbojoch, zlepšiť sa v rýchlosti, v technike, klasika. Ďakujem. Pri mikrofóne Jan Holovka, tréner družstva 1. FBC Florbal Trenčín. Tréner, do sezóny ste vstúpili víťazne. Ako ste vy spokojní s výsledkom úvodného stretnutia? Tak výsledek je fajn, vyhrali sme celkem jednoznačne, ale bylo spousta akcí, které jsme měli ještě proměnit. Tam bylo hodně šancí, kdy jsme netrefili prázdnou branku. Na to musíme trošku ještě zapracovat. No, ale herně to nebylo úplně nejhorší, do brány trošku nám to lítalo, ale já si myslím, že vstup do sezóny byl fajn. Na budúci týždeň vás čakajú dve stretnutia, najskôr cez týždeň v Košiciach, potom doma s Bratislavou. Čo by mohlo družstvo Trenčína zlepšiť, aby malo na ihrisku ešte lepší herný prejav? Tak musíme tu obranou fázi, ten postup do brany musíme trošku vychytat, tam nám to trošku ještě dělá nějaké špatné věci, je to tím, že jsme změnili sestavu, takže potřebujeme si to trošku sednout, ale pořád je třeba něco zlepšovat. Ďakujem. Pri mikrofóne Peter Blažej z družstva Victory Stars Dubnica. Peter, ako by si ty zhodnotil váš úvodný zápas v novej sezóne? Veľmi zle. Bolo vidieť tú prevahu na ihrisku. Bohužiaľ, musím povedať, že sme prišli naozaj zlej zostave. Veľa chalanov máme chorých, alebo zranených, alebo odcestovaných, takže nezačína táto sezóna dobre, ale dúfam, že sa trošku poskladáme a že to napravíme v ďalších zápasoch. Čo si družstvo Dubnice z tohto zápasu môže zobrať ako ponaučenie, aby sa ich výkony v ďalšom priebehu sezóny zlepšili? Myslím si, že zbytočné vylúčenia sme mali. Také nevychádzajúce z hry by som povedal, že ako pár faulov áno, ale prvé dve vylúčenia boli úplne hlúposti, čo sa týka nášho mužstva. Ťažko povedať, vieme, že FBCčko je majster a že my sme stále outsider, ale chceme to zlepšiť, ale dneska sme boli naozaj o kategóriu aj dve nižšie ako FBCčko. Ďakujem.